Zdravím vás, ja som John Bevere a je mi cťou a výsadou môcť k vám hovoriť. 31. mája 2010 Boh ku mne prehovoril. A Boh povedal, synu, si verný v šírení svojich materiálov medzi anglicky hovoriacimi ľuďmi. Chcem, aby si teraz zobral tieto materiály, ktoré som ti dal, a aby si ich dal do rúk pastorov a vedúcich po celom svete. Nemal som ani poňatia o tom, čo to znamená, až pokým sme sa nepustili do tohto diela. Doteraz sme dokázali rozdať viac ako 10 miliónov materiálov pastorom a vedúcim, ako ste vy po celom svete v ich rodných jazykoch. A zámerom týchto materiálov je spraviť to, čo nám Ježiš prikázal robiť, a tým je ísť do celého sveta a činiť učeníkov v každom národe a učiť ich zachovávať všetko, čo nám On prikázal robiť. Naozaj som nadšený pre vás, vedúci. Naozaj si cením, čo robíte. Poznám tú námahu, ktorú vás to stojí. Viem o tom čase, ktorý tomu dávate. A viem o tom, ako prahnete po Božom slove. A preto vás chcem povzbudiť, aby ste spravili toto. Pozrite si tieto materiály, ktoré ste dostali, a preštudujte si ich sami. No potom zistíte, že existuje niečo, čo sa volá cloudlibrary.org. Môžete zájsť na Cloud Library a stiahnuť odtiaľ všetko, čo tam je v dispozícii vo vašom jazyku zadarmo. Chceli by sme ale, aby ste spravili toto. Chceli by sme, aby ste zhromaždili ľudí, ktorých vedete už či z vášho zboru alebo biblickej školy, a tiež ich nasmerovali na stránku cloudlibrary.org a odporúčili im, aby si tiež stiahli tieto materiály, a potom ako skupina môžete nimi prechádzať spolu. Ak vybudujeme silné zbory, zmeníme našu spoločnosť. Ak vybudujeme silné zbory, ľudia v spoločnosti neskončia vo večnej skaze. Ježiš prišiel, aby zomrel za hriechy celého sveta, a do toho patrí aj vaša spoločnosť a vaša oblasť. Spomínajte a vymýšľajte tvorivé spôsoby, ako môžete ľudí pozývať do štúdia. Dávajte im dokonca certifikáty, keď dokončia nejaký kurz. Dajte im diplom, povedzte im, že úspešne ukončili tento kurz, a pomôžte im rásť v poznaní Boha. Vytvorte v nich hlad potom, aby rástli v poznaní Boha, lebo ak oni zmenia svet, v ktorom majú vplyv, bude sa o to rýchlejšie meniť vaša spoločnosť. Naozaj vás veľmi milujeme tu v organizácii Messenger International. Nech sú vám tieto materiály na úžitok.